Trhová cena je číslo, ktoré vidíte na portáloch. Nie je to horná hranica. Je to výsledok toho, ako sa predáva bez riadenia. Ak sa cena nastaví podľa pocitu. Ak marketing znamená len zverejnenie inzerátu. Ak obhliadky nemajú jasnú štruktúru, výsledok sa vždy pohybuje v priemere trhu. Riadený predaj má inú logiku. Začína presnou analýzou. Market Check vyhodnocuje viac ako 50 faktorov. Nie 3 porovnania z internetu. Lokalita, dopyt, konkurencia, ekonomický kontext. A vychádza z reálnych dát z predajov za viac ako 80 miliónov eur. Presnosť analýzy je zvyčajne plus mínus 5% od finálnej ceny. Potom prichádza príprava nehnuteľností. Attractivity Boost. Úpravy, ktoré majú návratnosť. Nie náhodné investície. Priemerne aj o 7% nad trhovým priemerom. Nie ako sľub, ako dôsledok systému. Marketing je viacúrovňový. Viditeľnosť je riadená. Obhliadky majú jasný cieľ. Vyjednávanie má rámec. A Legal Check preverí každý detail. A celý proces má 10 krokov. Keď viete, čo sa deje, v akom poradí a prečo, predaj sa neriadi pocitom. Riadi sa stratégiou. Ak vám stačí pohybovať sa v pásme trhu, je to v poriadku. Ak však chcete vedieť, čo je dosiahnuteľné, začína to presnou analýzou.